Srdečne vás opäť všetkých pozdravujem. V dnešnom videu by som vám chcela ozrejmiť, s akými poplatkami musíte pri dedickom konaní počítať. Možno ste už počuli, že dedické konanie vedie notár ako súdny komisár. Notár si však svoju odmenu neurčuje sám. Majú stanovenú vyhláškou a počíta sa z tzv. Všeobecného základu, teda zo všeobecnej hodnoty majetku, ktorý sa dedí. Je potrebné mať na pamäti aj to, že výška odmeny notára je stanovená bez DPH a keďže všetci notári na území Slovenskej republiky sú plácami DPH, k vypočítanej odmene je potrebné pripočítať aj príslušnú daň z pridanej hodnoty. Pýtate sa, ako sa táto odmena vypočíta? Notár vypočítava svoju odmenu nasledovne. Z prvých 3300 eur základu má nárok na 2%. Zo sumy nad 3300 do 16 500 eur má nárok na 1%, do sumy 33 100 eur má nárok na 0,7%, do sumy 99 500 eur sú to 0,4% a napokon do sumy 663 800 eur má nárok na 0,2%. Suma nad 663 800 eur sa do základu nezapočítava. Minimálna odmena je vždy však 23 eur. Ak sa konanie zastaví, poplatok je 13 eur. Ak sa však konanie zastaví z dôvodu, že poručiteľ zanechal majetok nepatrnej hodnoty alebo majetok poručiteľa nedosahuje výšku primeraných nákladov spojených s pohrebom, uhradí odmenu notára štát. Okrem toho môže notár účtovať aj ďalšie úkony ako overovanie podpisov či vyhotovenie kópií potrebných listín. Ďalšou položkou sú súdne poplatky, ktoré sa platia až po právoplatnom skončení dedického konania. Ich výška závisí od čistej hodnoty dedictva, to je od majetku po odpočítaní dlhov. Ak je hodnota dedictva do 3319 eur, poplatok je 10 eur. Ak je do 9958 eur, platí sa 25 eur. Pri vyššej hodnote je to 0,2% hodnoty, najviac však 250 eur. V prípade, že podávate návrh na prejednanie novoobjaveného dedičstva, pôjde o 1% z čistej hodnoty tohto majetku, najmenej však 10 eur a najviac 250 eur. Dôležité je spomenúť aj to, že niektorí dedičia môžu požiadať o oslobodenie od súdnych poplatkov po preukázaní ich zlej finančnej situácie. V prípade, že mal poručiteľ dlhy, mal by ste zvážiť aj konzultáciu s právnikom, aby ste vedeli, či dedičstvo prijať alebo radšej odmietnúť. Ak medzi dedičmi dôjde k sporu, môžu sa náklady na dedické konanie navýšiť o odmenu advokátov, ktorí budú musieť vstúpiť do konania. Z uvedeného je teda zrejmé, že v prípade nezhôd a komplikácií môže byť dedické konanie nielen administratívne, ale aj finančne náročné. Dúfam, že vám tieto informácie pomohli zorientovať sa v poplatkoch spojených s dedickým konaním. A ja vám ďakujem za pozornosť a budem sa na vás tešiť opäť na budúce.